To sedenie niekedy tu bolo nejaké v kostole, tak potom ma aj napadlo, že veď mám takéto v podstate pníky, tiež zrezané stromy, že či to nejako nepoužiť. Vyštudoval som sochu na Akadémii umení v Banskej Bystrici a tu v kapli predstavujem kmeň, taký pamätník stromu, ktorý vznikal už niekedy pred 2 rokmi na jednom sympóziu v Trebišove, kde som vytvoril ako keby len formu, a tu už vidíme odliatok v podstate takej cementovej hmoty, ako keby betón, ale to je iba taká tenká škrupina. Tento strom ma v tom parku zaujal, lebo bol v podstate, bola to obrovská hmota. Bol už takto vlastne spílený, ale predtým musel byť obrovský, veľký a chcel som mu urobiť v podstate ako keby taký pomník. Ale hneď som si všimol na tom strome, aj potom ďalší ľudia sa tam prisťahovali a upozorňovali na takéto drevokazné huby, a nie len drevokazné, aj tieto hríby. A taký ten život vlastne, čo tam stále pokračuje už aj v tom zrezanom strome. Tak keď vlastne prejdeme dozadu a objavujú sa tu aj na iných miestach. Vlastne ten kolobeh života, pokračovanie, že strom už je mŕtvý, ale ešte ho to vlastne, tieto huby to využijú a rastú tam ďalej. Reagovali sme na tento priestor, čo je aj dosť vysoký, že dalo sa tu inštalovať aj vyššie, aj odpadnuté ako keby na zemi zo stromu niekedy, keď býva. A prechádza to túto galériou, že inštalujem aj tu na takej hornej časti a ešte aj dole v podzemí. Hej, tak je tam pekný taký kontrast v tom, že ten betón a takéto teplé drevo aj. Ale najprv to bola len, ten kmeň bol zabalený, vlastne som to modeloval, tú fóliu. Tá forma bola z takej transparentnej fólie, preto to má aj také niekde štruktúry takej draperie ako keby, lebo to som teplom okolo toho reálneho kmeňa som to nahrieval a formoval, ako keby tak zabaloval, vznikal taký sarkofág tomu reálnemu kmeňu. A potom som hľadal akože materiál, že jaký do toho zvoliť. A vybral som si tento betón ako keby tiež niečo také pomníkové. Som hľadal ako keby niečo stále, ťažké, ale pritom je to aj krehké. Sa tam akoby aj rodí, sú tam aj ešte také pukliny, také nedostatky. Je to aj taká, aj taká podstata. Aj v tomto priestore sme to tak umiestňovali, že to bola kedy kaplnka. Tu bol kedy oltár niekde, takže to môže byť aj vnímané ako keby taký oltár. Hej, no ten kolobeh takého života, tak to sa tam vlastne, mi to celkom sedelo, že aj v takomto priestore, čo kedysi bol sakrálny, že to môže namerať ďalšie vlastne významy. Objavil som taký kríž, aj formu u nás vlastne blízko, kde bývam, hneď vedľajší dom bol kamenár, čo vlastne vyrábal takéto kríže z betónu a z tufy. Tak sa mi zdalo, že celkom možno, že to spojiť s tým koreňom. A je to ešte tak prepojené aj do tej pivnice, kde som tiež chcel ísť ešte s týmito koreňmi, že prepájať takéto nadzemské, podzemou. Toto je nájdený kríž a toto je forma, tiež nájdená vlastne u nás na ulici, vo vedľajšom dome u kamenára. Hej, a to je vlastne, toto vyzerá tiež, že toto je kombinácia, že toto je tiež odlievané, toto je taký betón a toto je už ten kameň, čo je u nás, akože ten tuf sopečný, čo je tam vlastne u nás na Honte, vlastne celé podložie z toho kameňa, že do toho tam sekajú tie pivnice. A toto sú vlastne vysekané priestory, zhmotnené, vlastne tie nehmotné priestory a toto sú odliadky rôznych poličiek, rôznych takých kapsí, ale aj niektoré tieto fragmenty sú rôzne drevá, ktoré boli vlastne zaliaté tými takými bahnotokmi, ktoré vlastne z toho vulkánu, keď to tieklo, vlastne tá láva, ale aj ten popol a tam sa tam zhoreli a niekde v tom bahne, kde nebol prístup kyslíku, tak asi to tak ostalo, že tam ostali tak zakonzervované, skameneli. Hej, tuto takéto poličky sú vlastne v stenách a sú to celé pivnice sekané do toho kameňa. Sú tam aj rôzne také tie podzemné priestory, čo sú tie obilné jamy alebo rôzne také skrýše.